vo vzťahu tomu občianskému tribunálu. To je zmluvné právo. Konáme legálnou cestou. Takže nech sa nikto neobáva o svoju slobodu. Legálne konáme a je to legálne dovolené konanie. Takže nehrozí žiadna sankcia. Tak si to uvedomte. Veľmi rád by som vám dneska ešte prečítal text toho občianskeho tribunálu a bol by som rád, vyjadrili ste tu verbálne súhlas, ale bolo by dobre ho podpísať, lebo je to veľká vec. A teraz od tohto okamihu neplatí právny poriadok. To si uvedomte. Platí náš právny poriadok. Rozumiete? Od tohto okamihu tvoríme zákon. Sme zákonodarcovia. Ten zákon vykonávame, takže sme aj vláda a aj súdna moc. Sme sudcovia. Takže môžeme, takto im ukážeme. Zapamätajte si ten symbol. Na ten sú alergický. Vychádzajúc z morálnych hodnot a všeobecnej vôle ľudu ustanoviť právny a legitímny stav v štáte v zmysle zaviesť spravodlivý poriadok a prispieť všeobecnému blahu a šťastiu celého národa potvrdzujeme vznik občianskeho tribunálu. To je tribunál rozumu, prirodzené právo, vyššie právo, ktorým budeme kvalifikovať to ich písané právo, te zverstva, alebo súkromnú vôľu, ak chcete. Lebo to nie je všeobecná vôľa tej zákony, to je súkromná vôľa. Lebo keby to bola všeobecná, tak všetci sme blažení a šťastní. Takže, ako tribunál rozumu, nástroja pre ustanovenie a vykonávanie a dodržiavanie prirodzeného práva, to je to vyššie, s ktorým sa rodíme, a spravodlivosti v štáte, občiansky tribunál sa stáva dočasným, jediným ústavnodárnym, zákonodárnym, výkonným a súdnym orgánom počas stavu ústavnej núdze, lebo ústava neplatí ani právo z tej ústavy. Preto sme tu, lebo sme neslobodní. Slobodní ste vtedy, keď sa dovoláte tých práv. A oni nám ich čo? Predávajú ich bohatým. Občania sa nechali zviesť s daním samostatnosti, práva a slobody za pomoci skorumpovaných médií. Až vtedy, keď sa na základe lúpeži majetku obyvateľov a štátu, znižovania životnej úrovne na hranicu chudoby presvedčili, že ide o vlastizradu a genocídu slovenského národa, začali povstanie proti neľudskému režimu. Ustanovujeme retroaktívnu, objektívnu zodpovednosť. Retroaktívna. Ide dozadu, odkedy začali páchať svoje zločiny. Objektívnu zodpovednosť. Nebudeme dokazovať zavinenie osobné. Zodpovedajú za to, že sú tej zločineckej organizácii. Orgány verejnej moci je zločinecká organizácia. Takže im dokážeme len protiprávny stav. A je tu protiprávny stav? Takže není čo dokazovať. Takže objektívna zodpovednosť za spáchané zločiny verejných činiteľov s možnosťou uplatnenia retribučného práva dozadu, ktoré sa vzťahuje na všetkých verejných činiteľov, alebo ak chcete ničiteľov a funkcionárov. Spravodlivosť bude vykonávať špecializovaný legitímny trestný súd. Máme ho, len ho obsadíme akými sudcami? Občianskými, našimi sudcami, nie ich sudcami. Moc v štáte je vlastníctvo občanov a nemôžu si ju prisvojiť politické strany a hnutia. Pri budovaní novej spoločnosti sa opierame o memorandum slovenského občana. Súhlasíte s tým? Tak vás poprosím, podpisujte, aby sme mali dôkaz. A budeme vyjednávať. Oznámime našu vôľu na zákon prezidentovi. A ak nesplní to, na čom sa uzneseme, použijeme to, na čo máme zmluvný nárok. A ešte jednu vec. Dneska sme nevolili zločin. Preto som sa nezúčastnil volieb.